Železničná stanica vo Vrútkach celý piatok a sobotu praskala vo švíkoch, a to jednak množstvom atrakcií, ale hlavne tých, ktorí si ich nenechali ujsť. Zaujímavé podujatie, ktorého hlavným poslaním bolo dať do povedomia všetky oblasti dopravy, sa konalo vďaka spolupráci hneď viacerých inštitúcií, ktoré majú jedno spoločné. Vedia, že doprava bola, je a bude. Za tým, že takéto podujatie, ktoré do Vrútok prilákalo naozaj množstvo ľudí všetkých vekových kategórií, však treba hľadať predovšetkým ženu, respektíve dve ženy, zástupkyňu ministerstva dopravy a riaditeľku strednej odbornej školy dopravnej. Iniciatíva moja bola, ale hlavná myšlienka vychádza z jednej veľmi šikovnej osôbky, ktorá pracuje na ministerstve dopravy a ktorá snívala o tom, že pripraví raz takú akciu, ktorá sa bude volať Študuj dopravu. Keďže som sa tej akcie zúčastnila v Bratislave, vedela som si predstaviť, že by sme ju mohli pripraviť aj pre Turiec a ostatné regióny, pretože priblížiť svet techniky našim mladým ľuďom je podľa mňa veľmi dôležité. Iniciatíva vlastne pramení z činnosti pracovnej skupiny, ktorá pôsobí pre koordináciu rozvoja odborného vzdelávania v rámci ministerstva dopravy. Integruje mnohé podriadené organizácie a myšlienka vlastne pramení z tej našej práce, aby sme podporili a propagovali odborné vzdelávanie v doprave. Už sme jednu podobnú akciu organizovali v Bratislave na jeseň minulého roka a teraz vlastne pokračujeme vo Vrútkach, aby sme to doniesli aj do týchto oblastí. A myslím, že to bolo dobré rozhodnutie, dnes nás navštívilo veľmi veľa základoškolákov, detí, rodičov. Okrem ministerstva dopravy a strednej odbornej školy dopravnej k podujatiu priložilo ruku mnoho ďalších organizácií, ale aj jednotlivcov. Skrátka desiatky nadšencov, z ktorých každý svojou troškou prispel k tomu, aby hlavne mladí ľudia mali živú predstavu o tom, čo všetko oblasť dopravy zahŕňa, že to nie je len samotné cestovanie, ale množstvo ďalších faktorov, bez ktorých by doprava dopravou nebola. Ten záujem, ten entuziasmus z tohoto okolia až ma šokoval. Som veľmi potešený a vďačný tým ľuďom a tým školám, ktoré sa toho zúčastnili, deťom, rodičom, lebo ono to má veľký význam. To zasadíme semienka dopredu na niekoľko rokov, aby tie základné školy, tí rodičia a deti pochopili, že treba študovať dopravu, techniku, aby sme mali tam za ľudí, ktorých potrebuje táto krajina, teda lebo právnikov a sociálnu prácu už máme dosť, takže bolo by dobre, aby bolo dosť technikov a toto je jedna z akcií, ktorá je excelentná. Pointa toho je, že aby mladí z základných škôl študovali stredné odborné školy, aby boli buď zamestnaní, alebo ďalej sa rozvíjali na vysokých školách, ale aby pre to národné hospodárstvo boli takí zamestnanci, ktorí naozaj potrebujeme, lebo tie nedostatkové veci, ktoré sú v otázkach, napríklad rušovičov potrebujeme ročne takých 80-90 a kde ich vziať, keď každý by študoval sociálnu prácu. Potrebujeme odborníkov, opravárov a to niečo znamená, že to lež sa ten človek naučí byť trošku narábať tým šroubováčikom a dneska tá technika je strašne ďaleko. Všetci proste chceli ukázať tú krásu, ktorej pracujú a môžem povedať, že som sa stretla s fantastickými ľuďmi, pre ktorých je povolanie záľuba. To je niečo úžasné a čo sa mi podarilo zistiť i u detí, že sa im práve páčilo to, že tí ľudia sa im venovali, že im rozprávali o tej práci, že im poukazovali, čo je s tým spojené, že sa dostali do lokomotívy ku rušňov, teda rušňovodičovi. To sú všetko veci, ktoré myslím si, že sa zapíšu do ich spomienok. A čo očakávate od tohto podujatia? Od tohto podujatia predovšetkým očakávam to, že v prvom rade sa vrátila taká spomienka nostalgická na Vrútky ako železničný úzol, mesto, ktoré kedysi znamenalo úžasne veľa, pretože práve odtiaľto boli vyprevádzané vlaky, dá sa povedať, či na východ, či na západ, či dolu na Banskú Bystricu. To je jedna vec. A druhá vec, čo očakávam, je to, že mladí ľudia pri tých počítačoch
objavia krásu aj inej techniky, že si môžu skúsiť, že sa môžu dotknúť. A to je takisto pre ich vývoj dôležité. Naozaj deti či mladí ľudia mali počas podujatia jedinečnú možnosť okúsiť nepoznané. Rovnako mali možnosť vidieť skvostým či dokonca už starúčké unikáty. Od najstaršej až po najmodernejšiu lokomotívu, vagón, v ktorom sa vozil prezident Husák, autá na ovládanie, hasičské autá, či už tie moderné, ale aj naozaj historické kúsky a naozaj mnoho iného. A celkom dobre. Čo si už videla, čo ťa zaujalo? No, zatiaľ som tu navidela, potom hasičské auto a všelijaké vlaky a ešte sme na bicykloch boli. Je to tu super. Čo najviac ťa zaujalo? Tuto ohnivé tornádo. Mne to zatiaľ zaujalo asi tie ohnivé bubliny. Vonku asi tie lokomotívy. Ten simulátor bicyklovania. A to znamená čo? Že ako na Tour de France také bicyklovanie bolo a bolo to super. Si aj vyskúšala? Áno. Výborne, a ty si ako reagovala, keď pani učiteľka povedala, že pôjdete na takéto podujatie? Chcelo sa ti alebo moc nie? No, ja som sa tešila zo školou, ako s kamarátmi tu nak prídeme. A ty máš aký vzťah napríklad ku vláčikom? Cestuješ vlakom? Ani moc nie. Áno, veľmi rád. Viete čo, som v Rútočan už dlhé roky, takže tieto výstavy absolvujem, pozerám. Ale ešte raz prídem zajtra, pretože teraz sa trošku ponáhľam. Ináč je to veľmi pekné, pretože všetky tie školy, ktoré majú dopravu na starosti, sa toho zúčastňujú, takže dúfajme, že tých žiakov bude viacej. Tiež sa prikláňate možno k tomu, že by tie odborné školy malo navštevovať viac detí? Áno, presne tak. Prečo? No, pretože doprava to je vlastne život a vlastne bez dopravy život nebude. Tak je to problém, no, ale tak ja to tak vnímam, pretože manželka v podstate sa tomu venuje a ona to tak nejako prenáša na nás všetkých, že vieme o tom, že to je problém. Myslíte, že takéto podujatie môže pomôcť, aby sa to trošku zmenilo? Ja si myslím, že určite tie deti to zaujme a niečo to v nich zanechá, určite. Ja si myslím, že to odborné vzdelávanie potrebuje podporu, potrebuje propagáciu, aby rodičia si uvedomili, že remeslá sú veľmi dôležité aj v súčasnej dobe, aby deti teda študovali v tejto oblasti, keďže je to niečo, čo vždy bude mať svoju budúcnosť a deti takýmto spôsobom vlastne budú môcť podporovať aj krajinu ako takú. Som rada, že som tu práve stretla mojich bývalých študentov, ktorí končili pred 24, pred 30, 40, 50 rokmi a žiaden z nich nebanuje, práve naopak, zostali pri železniciach a sama vidím, že železnica im vytvára úžasné možnosti ísť dopredu, postupovať, nie len teda odborne, ale aj kariérne. Čo ty hovoríš napríklad na prácu takého železničiara? Dosť ťažká. Prečo? Lebo tie kadejaké páčky ovládať tak dosť obťažné. Je, pretože syna mám rušnovodiča, takže viem, čo to je. Aká práca, je to veľmi ťažká. A bohužiaľ moc platená není, asi by mali byť viacej. Ale napriek tomu to robí? Robí, už dlhé roky. Sú tu krásne vlaky, je tu veľa zaujímavých výstav, staré vlaky, také som ešte nikdy nevidel. Simulátor pre vrátenia vlaku. Áno. Aké to bolo? No, najprv som sa bál, ale potom už som sa jebal, už to bolo dobré. A čo si ty myslíš o takej práci, napríklad povedzme rušňovodiča? Je to jednoduchá práca alebo ťažká? Ja si myslím, že je to ťažká práca, lebo musí veľa cestovať a musí veľa cestovať. Ty chceš byť čím, keď raz vyrastieš? Neviem. Vôbec nepremýšľaš nad tým, čím budeš? Mňa to nejak nezaujíma zatiaľ. Ani ste sa o tom nikdy s pani učiteľkou nerozprávali? Nie. Každý chce byť hasičom? Ja nie. Železničiarom? Nie. Policajtom? Možno. Sa len rozkúkávam zatiaľ. Ale tak aktívne, sa vám tu zrejme páči? No to sú krásne veci, no, čo tu ako tie deti vytvorili.
Ako už spomenula riaditeľka Strednej odbornej školy dopravnej Jarmila Matejčíková, okrem mnohých ďalších dôležitých poslaní tohto podujatia, jedným bolo aj návrat k tým nostalgickým spomienkam, keď sa vrútky pred mnohými rokmi zmenili na nepoznanie práve vďaka železnici. A radosť podujatia preto logicky neskrýval ani vrútocký primátor Miroslav Mazúr. Ten má históriu mesta v malíčku a rovnako veľmi ocenil snahu všetkých, ktorí sa podujali zorganizovať túto akciu. Je to späté s vrútkami už len tým, že vrútky v predminulom storočí pri budovaní Košicko-Bohumínskej železnice sa stali, dá sa povedať, centrom, novým centrom dopravy a dopravným uzlom na Slovensku, v tedajšom Hornom Uhorsku, severnej časti. A pri budovaní Košicko-Bohumínskej železnice, keď bol prvý vlak v roku 1871, 8. decembra, pustený z Popradu do Vrútok, tak sa spojila sa Severská Uhorská železnica s Košicko-Bohumínskou železnicou a Uhorsko a Rakúsko samozrejme v spoločnej monarchii našlo prepojenie z Rieska, kde boli veľké zásoby uhlia s východom, kde železnou rudou. Čiže prinieslo to v tom období veľký efekt pre rozvoj monarchie, ale samozrejme aj pre naše mesto. Veď vtedy mali vrútky 900 podľa dobových archívov, aj z tej knižky 145 rokov s okrídleným kolesom, ktorá tam bola prezentovaná. Mali 955 obyvateľov a v roku 1900 vyše 4000 a v roku 1910, čo si pamätám, už mali vyše 6200 obyvateľov, viac ako mesto Martin. Ale vďaka tomu, že mesto Vrútky sa stalo dôležitým železničným uzlom, veď potom tu vyrastli o 3 roky neskôr Vrútocké hlavné dielne, ktorý bol rozhodnutý, že bude tu z celého Slovenska. Hlavné dielne, vyrastla tu výhrevňa, depo Vrútky. Musím povedať, jednoznačne konštatovať, prešiel som si to v ten piatok a podľa informácií mám, že tam bolo vyše 2000 žiakov, čiže hlavne ten piatok chodili tie školy, pekne to bolo pripravené, že sa tam striedali a tie ukážky tým žiakom, ktoré boli v rámci železničnej dopravy alebo napríklad osobnej dopravy, kamionovej dopravy, ktoré si pozreli žiaci základných škôl a nielen oni rodičia, tak dali to taký dobrý impuls a vklad do budúcnosti. Prečo je práca v železničnej spoločnosti atraktívna? Lebo ja predpokladám, že vy budete tvrdiť, že je. Tak to robí chyby, keby som netvrdil. Ja za seba poviem, keď som skončil elektrotechnickú priemyslovku, tak som sa chodil už 2 roky pozerať na vlaky. Tedy začali pribúdať moderné laminátky, moderné, pre nás moderné, sa prechádzalo z parnej trakcie okamžite na elektrickú, tej motorovej bolo pomerne málo. Takže tie mašinky, tie prvé oproti pary lákali, hej, moderné svetlá a tak ďalej na tú dobu. Takže samozrejme som sa chodil na stanicu pozerať, už tí kolegovia, čo 2 roky predo mnou skončili tú maturitu, už boli rušňovodiči, čiže bolo to samozrejme aj tedy lákavé. Ja si myslím, že každý chceme, aby raz Slovensko malo takú sieť napríklad cestnej dopravy, ako majú Nemecko, alebo železnica, ako je v Japonsku, v Koreji, Španielsku, Francúzsku. A strašne moc tu chýba, čiže asi to chceme každý, ale na to treba odborníkov. A tí odborníci sú z týchto žiakov, ktorí chodia teraz od základnej školy alebo v stredných školách, že máme tu univerzitu vedľa, že môže sa vybudovať naozaj Slovensko, nielen vrútky, ako kedysi železničný uzol, ale celé Slovensko, len sa tomu treba venovať a chcieť. A či o tomto tá akcia bola a verím, že priniesla úspech a znovu sa bude opakovať. Priznám sa, že sme viacerí nespali, ako príjmu tieto naše myšlienky, názory, práve títo mladí. A neustále, kde som chodila, som sa pýtala na ich pocity, či sa im páči, čo sa im páči. A keď som počula z tých úst detských, že bolo to fantastické a to ešte nikdy v živote nevideli, bola som veľmi šťastná a sme z toho šťastní všetci. A tak si vravíme, že tá námaha, ktorá bola vydaná, sa nám vracia v tej radosti. Takže misia splnená. Misia splnená, myslím si, že áno.